Mestská časť Bratislava Petržalka v spolupráci s kultúrnymi zariadeniami Petržalky po vynútenej prestávke pokračuje v tradícii a organizuje obľúbený petržalský maškarný ples. Fantázii sa medze nekladú, a tak sa všetci, ktorí majú radi dobrú zábavu, môžu tešiť, že na plese stretnú pirátov, princezné, koubojov či iné známe rozprávkové alebo filmové postavy. Pozvánku pridal aj pán starosta a hlavná hviezda večera. V sobotu 4. februára vás pozývam na 21. petržalský maškárny ples. Prosím, pozrite si, zúčastnite sa, zabavte sa. Verím, že sa vám bude páčiť a my sa budeme ďalej snažiť pokračovať v tejto tradícii. Srdečne ste všetci pozvaní. V minulosti mal obrovský úspech práve preto, že je maškárny a veľa petržalčanov si prišlo tam tak spontánne oddychnúť a v tých maskách sa cítili tak slobodnejšie ako pri tých formálnych oblečeniach. Preto ho ideme organizovať týmto spôsobom ďalej a nebudeme nič meniť, pretože je tá tradícia, aby nám teda zostala, zachovala sa. Celú noc nám bude hrať kapela Tip Top Band, ktorá zahrá rôzne šlágre, rôzne témy, či už zahraničné pesničky, alebo slovenské. Potom vo večerných hodinách nás bude zabávať DJ. Hosťom bude Paľo Drapa, ktorý je známy tým, že vie vyvolať nádhernú atmosféru a zaspievame si nejaké hity. Novinkom bude fotobox, kde si môžu pamätnú fotku spraviť účastníci a takisto zaujímavá večera. A bude aj tombola? Áno, o polnoci bude po svetelnej show aj tombola. Verím, že budú spokojné s cenami. A takisto otvorenie plesu nám teda otvorí tanečná skupina Dansovia od pána Modrovského. Nám tanečníci ukážu, ako sa tancuje valčík. Jednu vec sme zmenili, budú švédske stoly bohaté. Na stole si nájdú vínko, aj nealko a čaká ich aj nejaký dezert. Takže aj samozrejme druhá večera a verím, že všetci budú spokojní. Tento rok sme spravili takú zmenu trošku. Na balkóne je 50 eur vstupné na osobu, kde teda zahrňa celú večeru aj s tým programom a dole na prízemí v sále 55 eur na osobu. Všetko sme sa snažili držať v takých cenách, aby bol záujem, ale zároveň museli zvýšiť vstupné, nakoľko išli vstupné aj energie, aj potraviny cenou hore. Sú ešte nejaké voľné miesta na tento ples? Áno, ešte máme nejaké voľné miesta a pozývam všetkých prívržencov dobrej zábavy, aby prišli. Chcem ešte podotknúť, že bude aj vyhodnotenie masiek, či už skupinová maska, alebo jednotlivec. Ahojte, milí priatelia. Chcel by som vás pozvať 4.2.2023 do Domu kultúry v Petržálke, v Bratislave Petržálke, zrkadlový haj. Bude sa tam konať totižto 21. petržalský maškárny ples, na ktorom bude účinkovať veľa dobrých hostí, zaujímavých hostí, bude tam veľa dobrého jedla, pitia a hlavne veľa dobrej zábavy. No a samozrejme, že na tomto plese vystúpim aj ja, moje malé ja, Paľo Drapák, takže vás všetkých pozývam ešte raz. 4.2.2023, zrkadlový haj, kultúrny dom Petržalka, Bratislava, prídite všetci. Čím budú na karnevale Kramár, Kuliťa Pák? S CD-čkami Škrabemukná, tvrdí Paľo Drapák. S Cyrilom dokopy. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava.